Pod názvom Terezianské dni sa 13. a 14. júna v areáli Holíckeho zámku uskutoční najväčšie kultúrne podujatie letnej sezóny. Návštevníkov čaká opäť historický dobový program, remeselný jarmok, ochutnávka vína, súťaž vo varení gulášu, jazdy kočom, člnkovanie vo vodných valoch, výstavy a tradičné prehliadky zámku so sprievodcami. Deti sa budú môcť vyšantiť na nafukovacích atrakciách a o ich zábavu sa postará aj divadlo Studna či Majda z kúzelnej škôlky. V hudobných vystúpeniach sa okrem iných predstavia skupiny Hex, Čechomor, Petr Bende a Grajcar, raper Strapo, ale tiež dychová hudba Čvančaranka či folklórny súbor Trnavčan. Chýbať nebudú nočné diskopárty, na ktoré pozvú DJ Lucky Boy a DJ Thomas. Cenovo zvýhodnené vstupenky možno zakúpiť už teraz v predpredaji v turisticko-informačnom centre v Holíči a prostredníctvom siete Ticket Art.